Priatelia, tak ako už určite aj vy máte spoločnosť s Inzino navnímanú, tak som veľmi rád, že dnes vám môžem predstaviť a povedať pár vied o ďalšej prelomovej novinke, ktorá len podčiarkuje to, akou filozofiou sa riadi spoločnosť s Inzino. A to nie je filozofia pocitov, ale je to filozofia konkrétnych, reálnych a merateľných výsledkov. A tak, ako už niektoré videá sme sa rozprávali o balance teste, ako o kľúčovom nástroji na meranie obsahu mastných kyselín v našom tele, tak prichádza Inzino s novinkou, ktorou je ďalší test, a to konkrétne na meranie hladiny vitamínu D. Možno ste vedeli, možno nie, ja som to nevedel, a to je to, že vitamín D nemusí byť len nedostatok, ale môže ho byť aj prebytok. A tak ako nedostatok je nebezpečný pre naše telo, tak aj jeho prebytok môže byť toxický a rovnako so sebou prináša niekoľko nebezpečenstiev. To, čo je skvelé, že tento test si urobíme v podstate podobne ako balance test, vyslovene za pár minút. Znova je na to inštruktážne videjko, ktoré takisto nájdete v popise. Je na to jednoduchá stránka zinzinotest.com, kde si aj tu zaznamenáte číselno-písmenný kód, jedinečný, ktorý bude len pre vás a zároveň teda bude anonymný. A znova ten výsledok sa robí v tomto našom známom laboratóriu v Norsku, vo Vitas, kde odkiaľ vám príde odpoveď zhruba do 10 až 20 dní. No a to, čo je najdôležitejšie, tak vám prídu dve veci. Jedna je konkrétna hodnota obsahu vitamínu D alebo hladiny vitamínu D vo vašej krvi. A tým ďalším je samozrejme doporučenie, čo s tým. To znamená, ak máme hladinu v ideálnom pomere, čo je menšina z nás, tak dostanete doporučenie, aká tá dávka vitamínu D pre vás je to optimálnou. Pokiaľ hladina je pod danú optimálnu úroveň, tak zase dostanete doporučenie, samozrejme s doporučením vyššej dávky vitamínu D. No ale to, čo je skvelé, tak ak náhodou ste v tej hladine príliš vysoko, a aj to som hovoril, je nebezpečné pre obsah vápnika v našej krvi, tak dostanete takisto doporučenie, čo s tým ďalej a ako sa viac menej, ako čo najskôr znížiť tú hladinu vitamínu D na optimálnu úroveň. Takže aj tieto informácie som veľmi rád, že vám môžem teraz povedať, a pokiaľ by ste mali záujem o tento test, tak v popise videa nájdete link, kde sa môžete dozvedieť viac, kde si ho môžete objednať, poprípade samozrejme kľudne sa na mňa obráťte akýmkoľvek spôsobom. Inzino vitamín D test je jednoduchý autotest na analýzu hladiny vitamínu D v kapilárnej krvi získanej z končeka prsta pomocou metódy zaschnutej kvapky krvi DBS. Pri analýze hladiny vitamínu D je vedecky dokázané, že metóda DBS je rovnako presná ako vzorka krvi zo žily. Vyžaduje len 1 až 2 kvapky krvi z končeka prsta na filtračnom papieri Vatman a trvá menej ako minútu. Analytické služby Vitas v Norsku budú analyzovať váš aktuálny stav vitamínu D a výsledok bude anonymný. Stav sa môže počas roka líšiť v závislosti od vystavenia sa slnku, stravy, toho, kde žijete a výživových doplnkov. Preto odporúčaný interval testovania je raz za 120 dní. Pomocou svojho osobného identifikačného čísla testu dostanete podrobné, personalizované odporúčania na základe stavu vitamínu D, aby ste ho optimalizovali. Test odráža všetky 3 zdroje vitamínu D
z jedla, doplnkov a syntézy pokožky zo slnka a určuje, či sú hladiny vitamínu D optimálne, príliš vysoké alebo príliš nízke. Teším sa na ďalšie videá s vami. Dajte like, odber a zvonček.